1, 2, 3 pôžičky uvádzajú SMS pôžičky, čiže úvery s vybavením prostredníctvom krátkej textovej správy. Čo sú to vlastne SMS úvery? Ide o nebankové pôžičky krátkodobého typu, obvykle na menšie sumy. V praxi to znamená, že sa dá požičať zvyčajne niekoľko desiatok až stoviek eur. A úvery môže požiadať zamestnanec, živnostník, dôchodca, mamička na materskej dovolenke a niekedy aj študent. Na vybavenie je nutné mať nad 18 rokov a splniť niektoré ďalšie individuálne podmienky. Na úvod je potrebná zväčšinou registrácia cez SMS správu, prípadne formou online registrácie na web stránke poskytovateľa pôžičky. Čo sa týka samotných podmienok a výhod, výhodou je, že sú to bezúčelové úvery s rýchlym vybavením obvykle do 24 hodín. Výhodou naopak je, že vďaka obmedzenej splatnosti aj výšky úveru sa nedajú použiť na úplne hocičo. Čo sa týka samotných parametrov úveru, najčastejšie sa poskytuje od 20 do 350 eur so splatnosťou maximálne na 30 dní. SMS pôžičky poskytujú špecializované nebankovky, napríklad SMS Credit, Feratum Bank, Credit One alebo podobne.